trojštvoročnú vnučku, ktorá bola chorá. Mala angínu, mala teplotu, celkovo bola taká vyslabnutá celá a tak s takým súcitom sedela pri nej a s takou ľutosťou jej sa prihovárala a hovorí: Kristínka, vieš čo, tak rada by som ti pomohla a najradšej by som bola chorá na miesto teba, keby sa to dalo. Na čo jej vnučka tak zrazu pozrela na ňu a povedala: no babka, modli sa, Ježiš ti dá. No. Neviem, ako zvyknete vy reagovať na výzvy, s ktorými sa v živote stretávate, ale modlitba za ne je určite výborná voľba. Sme znova v príbehu, ktorý som už začal v Nehemiášovi. A tento muž bol Božím mužom, bol to syn Chakaliu, ktorý sa nachádza na svojej takej rezidencii v citadele v Súsach, teda v dnešnom Iraku. A je tam pod vládou kráľa Artaxerxa, ktorý je považovaný za manžela aj Ester, ktorú poznáme z príbehu. Hej. Ale toto nejdem rozoberať. No a tak pri jednej z tých audiencií, ktoré sa tu udiali v jeho živote, aby som to troška len tak vrátil späť, sa stretáva so svojím bratom a ten brat mu rozpráva, ako si žije židovský národ v Jeruzaleme a dostáva odpoveď, keď sa pýta, no je to na nič. Hej. Hradby, mesta aj brány sú spálené, sme všetkým na rane. No možno by nám trošku pomohla predstava domu, ktorý nemá okná, nemá dvere. Hej. A tá Nehemiášova reakcia na to, keď to započuje, tak my sme minule hovorili, že on, jeho to tak nejako zlomilo, zdrtilo, takže až sadol, postil, plakal niekoľko dní, hovorí písmo, bolí ho srdce, nesie tú ťažobu toho celého a ten jeho únik ako keby smeruje k Bohu, čo je super, tam by mali smerovať naše úniky k Bohu. Hej. A tento človek, keď s trochou pozornosti čítate tento jeho príbeh, tak zistíte, že Nehemiáša zachytáva táto správa od jeho brata v mesiaci Kislev, hej, čo je 5. mesiac. A nasledujúci záznam potom v Biblii, alebo v ďalšej teda kapitole, už máme z hradu, ktorý sa tam deje v Súsane, je už v mesiaci Nisan, čo je už 9. mesiac. Kde vidíme ako keby, že Nehemiáš tu hľadá múdrosť od Boha a vylieva si to svoje srdce, pôsti cca 4 mesiace. Môžeme to nazvať bremenom? Asi hej. Neviem, kto z vás 4 mesiace pôstil posledne. Asi sa vám to už mohlo stať. Ale vo svojom diári je potom, si Nehemiáš zaznamenal počas tohto obdobia, tých 4 mesiacov, takúto modlitbu. A my chceme ísť do druhej časti, teda tohto cesty k prebudenia a ideme rozmýšľať nad modlitbou, ktorú tu Nehemiáš zapísal. Takže budete ju mať aj vysvietenú, ale ja ju budem pre istotu aj čítať. Takže je to tam v tej prvej kapitole od toho 5. verša, kde je písané, že vzdychal som, ach, Hospodin, Bože nebies, veľký a hrozný Bože, ktorý zachovávaš zmluvu a milosť voči tým, čo ťa milujú a zachovávaš tvoje prikázania. Nech sú tvoje uši pozorné a tvoje oči otvorené, aby si počul modlitbu svojho služobníka, ktorú stále odriekam pred tebou dňom i nocou za Izraelitov tvojich služobníkov. Vyznávam hriechy Izraelcov, ktoré sme proti tebe páchali. Aj ja, aj dom môjho otca sme hrešili. Hrubo sme sa proti tebe previnili a nezachovávali sme prikázania, ustanovenia a právne predpisy, ktoré si prikázal svojmu služobníkovi Mojžišovi. Spomeň si, prosím, na slovo, ktoré si prikázal svojmu služobníkovi Mojžišovi. Ak sa spreneveríte, rozptýlim vás medzi národy. Ak sa však ku mne navrátite, budete zachovávať moje prikázania a budete podľa nich konať, keby ste boli zahnaní čo i na kraj neba. Zhromaždím vás odtiaľ a privediem na miesto, ktoré som si vyvolil, aby tam prebývalo moje meno.
veď oni sú tvoji služobníci a tvoj ľud, ktorý si vykúpil svojou veľkou silou a mocnou rukou. Ach, Pane, nech tvoje ucho pozorne vypočuje modlitbu tvojho služobníka a modlitbu tvojich služobníkov, ktorí sa ochotne boja tvojho mena. Dopraj dnes úspech svojmu služobníkovi a daj, aby našiel zľutovanie u tohto muža. Bol som totiž kráľovým hlavným čašníkom. No a zrejme ste túto modlitbu už čítali, už ste sa k nej dostali. V tom pozadí toho izraelského zajatia zažíval Jeruzalém také tri vlny. V prvej vlne sa vrátili utečenci, ktorí prišli zo Zorobábelom a oni začali budovať chrám. Potom tá druhá vlna utečencov, ktorá sa vrátila zo zajatia, zase prišla s kňazom Ezdrášom, ktorý začal pozdvihovať také duchovné povedomie v tom svojom národe, ktorého začali nazývať aj druhým Mojžišom, pretože jeho srdce milovalo zákon a Boha. Ezdráš si totiž umienil skúmať zákon Hospodinov, zachovávať ho a učiť Izrael ustanoveniam a právam. Toto je jeho také srdce, kde vidíme, že ako keby najprv muselo byť ako obnovené to duchovné tam, to srdce národa, a až potom sa mohlo ako keby pristúpiť k múrom alebo k budovaniu teda tej ochrany okolo mesta. No a potom v tej tretej vlne, to sme tu, pri tom Nehemiášovi, kde tento človek sa stal potom aj guvernérom a my vidíme, že on okrem toho, že ho tlačilo bremeno za tento svoj národ, on tak aj študuje písma, aj modlí sa a verím, že aj podľa inštrukcií toho proroka Jeremiáša hovorí, že vy, čo ste unikli meču, choďte, neostaňte stáť, zďaleka spomínajte na Hospodina a nech vám Jeruzalém leží na srdci. No, a tu sme v tej neriešiteľnej situácii, kedy už pomaly prichádza 50-60 rokov od prvých navrátilcov a stále nie sú postavené múry Jeruzalema, sú spálené, Nehemiáš je skľúčený, pláče, modlí sa, ale nie je v depresii, to je dobré. Viete, lebo toto není taký ten stav. Áno, môžeme byť smutní, ale my ako kresťania, keď je aj s Božím ľudom zle, tak nie je bez pomoci a toto je sláva Bohu za to. Hej. Že Boží ľud nie je bez pomoci. A kresťan predsa, aj každý z nás, my žijeme predsa nádejou aj v beznádejných okolnostiach, je tak? Ja verím, že áno. Takto fungovali všetci naši nejaké veľké hviezdy, od Abrahama až po neviem kam. Hej, kde na Abraham, povedzme, to známe, že proti nádeji, v nádeji uveril. Hej. To je niečo úžasné, že sa stane otcom mnohých národov. A problémy, ktoré prichádzajú a tá naša slabosť, a ja neviem čo všetko, verte tomu, že to sú Božie príležitosti preto, aby sa oslávil. Tak toto je. Dúfam, že to zažívame takto. Aby Boh sa zjavil v našich životoch a situáciách v moci. Aby nás formoval. Nehemiášovou reakciou bol pláč a trúchlenie, ale potom tá modlitba a pôst, ktoré to boli ako keby protireakcia tohoto všetkého, tejto skutočnosti, pretože Boží ľud má k dispozícii silné zbrane. Má k dispozícii. Máme ich všetci. Napríklad modlitba. Áno, toto máme. Zbranie nášho boja nie sú telesné, hovorí písmo v Korinským, ale od Boha majú moc zboriť každú hradbu. Tak? Tak toto je. No. A u Nehemiáša, keď si to tak sledujete, tak máme zaznamenaných len v tejto jeho knihe alebo v tomto jeho liste 12 modlitieb, čo nám jednoznačne poukazuje na tohto chlapa, že v jeho živote sa diali mnohé veci a on vedel, že tieto mnohé veci, ktoré sa dejú, dobre či nie najlepšie, sa dajú zvládnuť s modlitbou, ale zase vidíme aj to, že nič poriadne nezvládneme bez modlitby. Tak toto je. A zrejme nám neuniká ani to, že v dejinách ľudstva, že za každým úspešným dielom Božím, keď sa na to pozriete do dejín, nájdeme klačiaceho človeka alebo ľudí. Nájdeme vrátane poslania a diela Ježiša Krista. Koľko sa Ježiš modlil. A to bol Boží syn však. No a my tu máme pár vecí, na ktoré sa chcem upriamiť s vami. A tá prvá vec, ktorú tu vidíme, je, že v Nehemiáš vo svojej modlitbe prosí veľkého Boha o milosť. To je prvé, čo prosí. O milosť prosí. On si ako keby v tejto chvíli tu uvedomuje, že pred kým kľačí.
Ja si dovolím tvrdiť, môžete sa so mnou pohádať, polemizovať, žijeme v nebojácnej kultúre. Prestali sme sa báť Boha. Dokonca aj kultúra cirkvi veľakrát funguje tak, že nieraz sa snažíme toho Boha stiahnuť na úroveň človeka. A ja veľakrát, a to ma naozaj mrzí, hlavne teda v tej mladšej generácii, ja počujem kresťanov, ako hovoria, že majú pokoj v tom, keď sa ako manželia rozvedú. Alebo že sex pred svadbou je OK. Alebo že vziať si človeka, ktorý Boha nemá ako prioritu v živote vo svojom, alebo ani o ňom neuvažuje, tak je v pohode. A možno som staromodný. Ale mňa to trápi. Mňa to trápi, keď to počujem. A mohol by som pokračovať v týchto veciach a to, čo chcem samozrejme s týmto povedať, je, že to vnímanie toho správneho pre mňa alebo to, čo správne pre mňa nie je, vidím, že veľakrát sa neodvíja od, napriek tomu, že sme v cirkvi, sa neodvíja od Biblie, ale odvíja sa od kultúry, ktorou sa necháme unášať. Hej. A to je také, by som ja povedal, rútenie sa do katastrofy, ktorú si my neuvedomujeme mnohí ešte v tej chvíli. Ale predstavte si, že by vám doktor povedal, ktorý vám zistí rakovinu, viete čo, dajte si 2 ibalginy denne, bude to OK. Alebo že ja neviem, aký príklad použiť na to, ale napríklad by videl policajt, že sa vykráda banka alebo obchod a pokýval by hlavu a povedal, no chlapci sú chlapci a nič by nespravil. Hej. Toto by boli asi dosť neprimerané, by som povedal, reakcie na vzniknuté situácie. Všakže. A ja toto takto vnímam. Že v Boha verím, som v cirkvi, ale zase netreba tú Bibliu brať až tak doslovne, nie? A to ma trápi. Neviem, či to trápi nás, ale mňa to trápi. Ale Nehemiáš tu zažíva bázeň a rešpekt pred Bohom. A dúfam, že sa nám darí ju zažívať. Ja vás fakt pozbudzujem. Majme rešpekt pred Bohom a pred jeho slovom. Majme bázeň. Nebuďme nemúdri alebo hlúpi, aby sme dráždili zbytočne Boha. Preto Nehemiáš tu prosí o milosť, pretože prosí za tých, čo sa Boha boja, aby ich Pán Boh zbudil, lebo on veľmi dobre vie, že Izrael mal veľkú schopnosť popudzovať Boha gnevu. A máme ju aj my. Takže to je to prvé, čo robí, že vo svojej modlitbe prosí veľkého Boha o milosť. Pane, zmiluj sa nad nami, lebo sme stratili smer rozmýšľanie. Potrebujeme to naspäť, daj svoju milosť. To druhé, čo robí, je, že vyznáva alebo priznáva sa k hriechom ľudu svojho a koná pokánie. Ak tvoj život leží v ruinách hriechu, tak sa spýtam, môže za to hriech? Ja si myslím, že nie. Môžem za to ja. A môžeš za to ty. Hej. To je len možnosť, že? A vráť sa na správnu cestu stadial, ak si tam na ruinách hriechu. A teším sa, že to tak nám zladovalo sa tuto v tých modlitbách. Teším sa, že Pán Boh nám niečo hovorí. Vráť sa naspäť na cestu, rob, čo je čestné pred Pánom, rob, čo je dobré v Božích očiach, čo je správne v Božích očiach, pretože Pán Boh ešte s tebou neskončil. Ja tomu verím a ja to viem. Viete, prečo to viem? Lebo tam Pán Boh aj hovorí. Je tomu tak, pretože ešte napríklad, lebo dýcham. Preto som mnou ešte neskončil. A tu sa Nehemiáš identifikuje s hriechom ľudu, s hriechom aj svojím a volá tu, podobne ako jeho súčasník Ezdráš, ktorý tam takisto bol. Ten presne toto, keď čítate pred ním tú knihu, tak on sa takto modlí, že počas večernej obety, ten Ezdráš, som však skončil kajúci obrad s roztrhnutým rúchom a plášťom. Som sa hodil na kolená, rozprestrel som ruky k Hospodinovi, svojmu Bohu a vravel som, môj Bože, pýrim sa a hanbím sa pozdvihnúť svoju tvár k tebe, môj Bože, lebo naše neprávosti nám prerástli cez hlavu a naše previnenia siahajú až po nebesia. Prečo to ten chlap robí? Čo,
Čo ho k tomu núti? Však je kňaz. A on tam pokračuje, od čias našich otcov až po posledný deň sme ťažko hrešili. Pre naše neprávosti sme boli my, naši králi, naši kňazi, vydaní do rúk iných kráľov, cudzích krajín pod meč a tak ďalej. A verejne na hanbu. No, Ezdráš, takisto ako Nehemiáš, cítia toto bremeno. A ja sa modlím za tých ľudí, ktorí cítia bremeno za súčasnú cirkev. Modlím sa za nich. Ktorí pláču a nesú bremeno za tento súčasný stav, za to, čo žijeme. Viete, pár slov k Ezdrášovi, keď by som mohol povedať, tak poviem toľko to. Ezdráš okrem toho, že bol kňaz a miloval Boží zákon a vykladači sa mnohí prikláňajú k tomu, že on je autorom knihy Kroník, to je, viete, ktorá je prvá, druhá kronická, hej, že on je autorom najdlhšieho žalmu v Biblii 119, ktorý je o čom? O písme, že o Biblii. Jak milujem ja tvoje písmo, však? Toto je vraj on, a dokonca aj autorom prvého žalmu, ktorý otvára žalmy, lebo tam nie sú priradení autori, ale ľudia sa domnievajú, ktorí to vykladajú, že práve toto je ten človek, ktorý miloval zákon a že to bol práve Ezdráš, ktorý sa pričinil o to, aby celá stará zmluva sa skanonizovala alebo dala do jednej knihy, hej, takej forme, ako ju v podstate dneska máme, aby mohla byť zachovaná. No a aby toho nebolo málo, vraj práve to bol Ezdráš, ktorý vymyslel koncept synagóg, hej. Aby teda tie miestne strediska výučby Božieho slova boli všade, aby ľudia mohli počuť v tých židovských komunitách Božie slovo, ktoré samozrejme potom neskôr apoštol Pavel využíval aj na svoje kázanie evanjelia. A Pán Boh jemu veľmi podobne položil silné bremeno za národ Izraela, ako sa to stalo aj pri Nehemiášovi. A tak tu sme, keď čítame tieto ich vyjadrenia, tieto ich pláče, tieto ich bremená, tak vidíme tieto veľmi podobné srdcia. Vidíme ich v šoku, vidíme ich v pláči, vidíme v tom známom volaní z knihy Kroník, to, čo tak radi strašne citujeme, a ja som to už tu nieraz počul, avšak môj ľud, ktorý je po mne pomenovaný, hej, môžem pokračovať, hej, poznáte to, sa pokorí, bude sa ku mne utiekať a odvráti sa od svojich zlých ciest, vypočujem ho z nebies, odpustím mu hriech a jeho zem uzdravím. No keď sa pozerám na dnešné problémy vo svete, v tom našom vlastnom národe, mohli by sme, a ja verím, že sme veľmi rýchli na to, poukazovať na rôznych jednotlivcov, o ktorých sa domnievame, že to oni majú na svedomí. Ale čo tu hovorí Boh v tomto, čo som práve prečítal? Boh tu ukazuje, že keď sa národ rúca duchovne a morálne, tak Boh hovorí, to je môj ľud. Ak by môj ľud žil tak, ako by mal, ovplyvnilo by to celý národ. Neviem, či súhlasíte. Môj ľud sa potrebuje pokoriť. Môj ľud sa potrebuje modliť. Môj ľud sa potrebuje odvrátiť od svojich zlých ciest. A ja neviem, či takto sa my modlíme. Či to takto Bohu prednášame, či to takto nejako kričíme, či to takto nejakým spôsobom pláčeme pred Bohom v tých našich volaniach, keď som s ním. Prebudenie totiž bez kričania, bez zlomených srdc neprichádza. Ono ani nepríde. Ako? Keď Izrael vzdychal pred Bohom, pozrite sa, v egyptskom otroctve, tak vtedy, keď vzdychal a bol zlomený, tak Pán Boh zapáli krík v Midiane. Hej? Keď Bartimeus kričí na Ježiša, tak nedá sa odbiť a kričí, tak niečo sa udeje a on vidí. Pán Ježiš ho uzdraví. Lebo kričí, hej? Volanie učeníkov na Krista na loďke, keď sa potápali, zachránilo ich životy v podstate, lebo bola strašná búrka. Ale kričali na ňo, stávaj, hyniem. Hej? Krik 10 malomocných doniesol ich uzdravenie. Dokonca jednému aj prebudenie. To je super. Tak ja vám chcem tak dneska ráno predostrieť toto také rozmýšľanie, nielen rozmýšľanie, ale nech je to naozaj aj nejakým spôsobom, že bremeno, že Pán Boh túži a je to jeho také očakávanie, že on chce prebudiť a túži prebudiť svoj ľud. On chce, aby ten jeho ľud bol prebudený. Jeho zámerom nikdy nebolo
to, aby jeho Boží národ žil v otroctve. Toto není to. Dnes je to volanie ako keby k tomu, že to, čo bolo zlomené alebo sa pokazilo, ako to tu bolo aj modlilo, tak aby to bolo napravené. Aby to, čo leží v ruinách, aby bolo zase vystavané. Aby to všetko sa mohlo udiať, lebo toto je Pánom Bohom zasľúbené. Bez výhovoriek, keď bez seba ospravedlňovania, keď prestaneme seba ukazovať v lepšom svetle, než sme, bez kladenia si nejakých podmienok, bez obracania sa späť k veciam, ktoré sú skazené. Keď zastanem a ja poviem, zmiluj sa nado mnou hriešným, Pane Bože. Zmiluj sa nado mnou. A si tak uvedomujem, že my potrebujeme ako Nehemiáš plakať. Ja vás nenesiem k nejakému sebatýraniu. Ale ja si tak uvedomujem, že ak my nebudeme naozaj tí kňazi rodín, kňazi v tomto spoločenstve, kde sa identifikujeme s tými hriechmi, ktoré sa dejú a nebudeme kričať na Boha, tak je to ťažký zápas. Nechcem povedať, že úplne márny, ale ťažký. Pretože ja si sám uvedomujem, že jedna vec je uznať alebo priznať si, že som urobil možno niečo zlé alebo žijem v niečom zlom, nesprávnom alebo hriešnom. Ale tá druhá vec je toto vyznať a robiť z toho pokánie. A je dosť ľudí aj v cirkvi, ktorí až takto ďaleko nejdu. Uznajú si, ale tak ďaleko nejdu, že by robili pokánie. No, Biblia nás pozbudzuje tak modliť sa a taktiež, aby sme robili pokánie. Zo všetkých hriechov, o ktorých vieme, čo sú v našom živote, potrebujeme sa od tých svojich zlých ciest odvrátiť. A toto je to volanie tej knihy Kronické, že žiadna modlitba v celom svete, by som povedal, neurobí nejakú zmenu, ak budeme mať v našom živote nevyznaný hriech. Viete to? Vieme to? Viete, to je ako keby sme sa snažili na Pána Boha volať s vybitým telefónom. To je presne tak. Možno máme určité hriechy, o ktorých vieme, že sú zlé, že sú nesprávne pred Pánom. Možno zlyhávame v konaní toho, čo Pán Boh po nás chce. Nerobíme to. Možno nám Pán Boh vložil nejakú túžbu modliť sa viac, ale nerobíme to. A to, keď povieme Bohu, že nie, tak to je presne ten typ, tak by som povedal, toho hriechu, že nerobíš to, čo máš, a Biblia to veľakrát takto nazýva, tak asi najdrsnejšie v tomto verši z Jakuba, že a tak, ak vie niekto dobre robiť a nerobí, takže má hriech. Keď sa ľud mojho mena pokorí, odvráti sa od svojich zlých ciest a príde ku mne vtedy. Vtedy potom môže byť tá Božia milosť rozliata, potom môže začať prebudenie s nami. Ja som povedal, že prebudenie v prvej časti, že to začína mojou nespokojnosťou. A tá druhá vec je, že potrebujem ja riešiť seba, aby som mohol do toho ísť. A tu v modlitbe, Nehemiáš ide a modlí sa za hriešníkov, slovo prebudenie, Mirko to tu už spomínal, ale to slovo prebudenie má svoj koreň v slove obnovenie. A toto je to správne slovo. Teda to, čo bolo ako keby zabudnuté, zaprášené, pokazené, sa zrazu našlo, opravilo, sprevádzkovalo, spojazdnilo. Toto je prebudenie. Zrazu znova ideme. V Biblii máme zaznamenaných viacero prebudení od Noácha, keď Pán Boh ho vzbudil, to je to slovo, že? Prebudil. Hej? A potom, ja neviem, sudcov a neviem, koľkých vzbudzoval ďalej až po nový zákon. Ale o tom toto je, že Pán Boh začal pracovať na tých ľuďoch a oni to zrazu ožilo to v nich. Hej? A získali slobodu, získali srdce národa od Hospodina a tak ďalej a tak ďalej. Pričom to prebudenie nie je len o pocite, to nie je o pocite, to je o transformácii. To je to, že som sa premenil, že mi Boh dal zmenu, že ma uzdravil, hej? Že prichádza k takej vnútornej zmene, transformácii, kde sa zobúzam z toho spánku duchovného. Hej? To je to premenenie, až by som povedal, typu, čo hovorí, že ľud, ktorý sedel v tme, uzrie zrazu veľké svetlo.
To je to, hej? Že sa tu v tom kontraste stretne tá nekonečná ľudská bieda s tou nekonečnou Božou veľkosťou a mocou, kde uvidíme seba, ako nás vidí Pán Boh. A my uvidíme, aký je Boh, hej? Alebo že ide tu o také prehádzanie tých priorít v tom našom živote, kde zrazu Božie slovo, duchom Božím oživené, zrazu príde k môjmu srdcu a moje srdce spieva. Tak toto je. Hej. No a tá tretia vec, ktorú ešte chcem povedať, je, že Nehemiáš tu vidí veľkého Boha s milosťou, vidí tu identifikáciu s národom, ktorý potrebuje byť zobudený a priznať svoje slabosti, hriechy, viny a prísť pred Boha v pokore. Ale modlí sa a neprestáva. Neprestáva jeden týždeň, dva, tri. Neprestáva mesiac, dva, tri. Nesie bremeno, ale nesie ho s nádejou. Nie je v depresii, nesie ho s nádejou, pretože vie, čo Pán Boh zasľúbil a vie, kto je jeho Boh. A dnes niekedy ja si tiež uvedomujem, že máme ten trend modliť sa bez slz. Máme trend dávať bez obetovania. Máme aj trend žiť bez pôstov a tak ďalej. Nejdem to teraz rozoberať. Ale ja verím. Ja znova verím a mám nádej, že nechceme byť cirkvou suchých očí, hej, a studených modlitieb. Verím, že tak nechceme byť. Nehemiáš sa tu nemodlí preto, že by bolo dobré a správne modliť sa. Rozumieme sa. Hej. Ale on tu pláče, lebo chce vidieť záchranu a obnovu. To mne sa strašne páči, ten obraz, ako raz jedna dcéra po smrti rodičov svojich prišla do rodného domu a poznáte ten príbeh asi, a išla do, bol to veľmi skromný malý dom, v ktorom mali takú svoju spáleň a v tej spálni mali postel a keď to tam upratovali, tak zbadali pri posteli také zvláštne vyhlbeniny pri posteli, pri hlbinky. A keď to skúmali, že čo to bolo, tak jedna z tých dcer, ktorá tam s nimi bývala, tak povedala, že to sú tie prihlbenky vytvorené od kolien našich rodičov, jak sa modlili za nás. A ja viem, ten príbeh je o tom, že tá dcera, ktorá nebola pri Bohu, sa dostala k Bohu práve cez toto svedectvo. Hej. A toto je niečo, kde tá ťažoba bremena za Boha, za jeho veci, ja sa modlím, aby Duch Svätý nám ju dal. Lebo nemáme ju. Málo ju máme. Potrebujeme ju. A bremeno ťa tlačí k modlitbe, modlitba z toho potom vytlačí zázrak. To je to. To je to, čo sa zvykne udiať. Ale nie je zase na druhej strane možné uzdraviť to, čo nás nebolí. Rozumieme sa. Hej. Slzy sú rečou, ktorej Pán Boh rozumie, a počuli sme už tie slova, že tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať. S plesaním, tak je to. Tak je to. Takže Nehemiáš tu je zameraný na zasľúbenia Božie, predkladá Bohu hriechy svojho ľudu, vníma ich následky a rozumie, že nikdy nie je neskoro na nádej. Nikdy nie je neskoro na nádej. Dôvera v Božie zasľúbenia ho rozbehla a on sa modlí, nakláňa svoje srdce k Bohu a prosí Boha, aby naklonil svoje ucho k nemu. A toto sa tu deje, toto je to tajomstvo toho Božieho, teda Nehemiášovho úspechu, je modlitba. Viete, keď si čítate ten jeho list, tak sa pozerajte. Vidíme ho modliť sa v Perzii, oslavuje Boha v 8. 9. kapitole, ďakuje mu v 12. kapitole, vyznáva hriechy v 1. kapitole a v 9. kapitole vidíme, koľkokrát sa ten chlap modlí. A tak to bremeno sa pre ňo stalo ťažším, ale zároveň nie len, že ťažším, ale vízia sa stala jasnejšia. A toto viedlo k tomu, k obnoveniu národa. Teraz si predstavte, tisíce, možno 10 000 ľudí stojacich na veľkom priestranstve na námestí pred vodnou bránou v Jeruzaleme. Sú tam otcovia, matky, rolníci, pracujúci, zlatníci, hodnostári, levíti, politici, ktorí tam počúvajú čítanie Božieho slova kňazom Ezdrášom a výklad toho slova levitmi a ďalšími kňazmi.
Všetci to počujú a počúvajú. A keď sa dočíta, kde stoja od rána do poobedia, počúvajúc Božie slovo, tak je asi každému zrejme, že prebudenie nastalo. Ľud pláče a vtedy kráľovský miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz zákonník Ezdráž a Levíti, ktorí poučovali ľud, povedali všetkému ľudu, svätý je tento deň nášmu Bohu Hospodinovi. Netrúchlite a nepláčte, všetok ľud totiž plakal, keď počul slova zákona. Ďalej im povedali, choďte, jedzte najlepšie veci, pite sladké nápoje, pošlite podiel tým, ktorí nemajú nič pripravené, lebo tento deň je svätý nášmu Pánovi. Nebuďte smutní, lebo radosť z Hospodina je vašou silou. A Leviti upokojovali celý ľud, utíšte sa, lebo toto je tento svätý deň. Nebuďte smutní. A zavládla preveľká radosť. Každodenne od prvého až do posledného dňa sa čítala kniha Božieho zákona. 7 dní svetili slávnosť a na 8. deň sa podľa nariadenia konalo slávnostné zhromaždenie. Nehemiášova a Ezdrašova modlitba bola Bohom vypočutá. Práve ňou vniesli novú klímu do svojho národa. Pokiaľ sa má Božia vôľa diať na zemi, potrebujeme k tomu ľudí, ktorí sú na tejto zemi k dispozícii, ktorí majú toto bremeno. A tu nejde len o kazateľov. Boh túži zoslať prebudenie. Ja tomu absolútne verím. Absolútne tomu verím. Ale chce, aby sme na tom spolupracovali. On hovorí, ja chcem, aby ste sa odvrátili od svojich zlých ciest. Chcem, aby ste sa pokorili. Chcem, aby ste sa modlili. A vypočujem vás z neba, hovorí Boh. Toto je prisľúbenie od Neho. Viete, množstvo našich modlitieb veľakrát nemá žiadnu moc, ako som už povedal. Lebo v nich nie je naše srdce. Ak budeme vkladať málo srdca do našich modlitieb, nemôžeme čakať, že Pán Boh bude vkladať veľa srdca do odpovede. Ja by som túžil potom, aby ste si teraz možno urobili, nechcem vám dávať, ale dám domácu úlohu, predsa len. Však poznáte samých seba najlepšie. Pozrite sa do svojich životov, v čom ste nesprávne nastavení voči Pánu Bohu. Možno v čom máte hriech. Možno v čom hovoríte Bohu nie. Zalistujte si v sebe. My sme boli nedávno s mladými tínzoňakmi na Chvojnici, hovorili sme o rôznych strachoch, ktoré žijeme. Napísali sme si ich v piatok a v sobotu večer, keď sme mali čas pri ohni, tak sme žehnali tým ľuďom a vyzval som ich, aby tie strachy spálili. Ďalší deň som ich vyprevádzal s tým, že som im povedal, možno ten strach sa vráti. Ale ty mu môžeš povedať, spálil som ho. Pre Ježiša. A ja tak by som túžil potom, aby ste tak mentálne spálili to, čo vo vašich životoch nájdete, že nie je voči Bohu dobre nastavené. A potom môžeme možno očakávať, ako Pán Boh z neba začne odpovedať. Ja nehovorím, že nehovorí, ale môžeme mať prebudenie. A môžeme ho mať spolu. A ja túžim po ňom. V tomto spoločenstve. Martin Luther povedal, modli sa tak, ako keby všetko záviselo od Boha a pracuj tak, ako keby všetko záviselo od teba. Modlitba za obnovu začína u teba a u mňa. A keď sa odhodláme pre túto vec, budeme svedkami aj nemožných vecí. Ja tomu verím. Tak k tomuto vás pozývam. Drahý Bože, sme tu pred Tebou a prosíme možno v prvom rade za odpustenie. Za to všetko, čoho sme súčasťou. Vieme, že Tvoje slovo hovorí, že beda tým, ktorí nazývajú zlé dobrým. A vyznávame, že sme stratili veľakrát aj my v živote duchovnú rovnováhu a kompromitujeme možno tie naše hodnoty. A zároveň hovoríme, že by sme rádi prebudenie. Pane, daj nám porozumieť, kto si.
aký si, kto sme my. Prosíme, Pane, aby si nám dal milosť, ako Nehemiáš za ňu prosil, aby si nám dal srdce, ktoré je zlomené, aby sme za Ježišu Kriste zápasili o prebudenie, o čistotu, o svetosť, o cirkev, ktorá odnesie tvoj charakter. O cirkev, ktorá mení svoj národ. O cirkev, ktorá mení svoje časy. Lebo v tebe to je všetko možné. Tak, Pane, urob viac, ako viem aj prosiť, alebo viem žiadať, ale prosíme o prebudenie v našich životoch. Začni so mnou. Amen.